Som veľmi rád, že dnešným dňom začíname očkovanie proti ochoreniu COVID-19. V tomto období prichádza tá najlepšia správa, a to je dostupnosť vakcíny, alebo vakcína aj na Slovensku. Dôverujem vedeckému poznaniu a znamená to, že považujem vakcínu za tú najlepšiu cestu, ako sa z tejto situácie môžeme dostať von. Chcela by som sa ešte poďakovať pánovi ministrovi zdravotníctva a vôbec ministerstvu zdravotníctva za zabezpečenie vakcíny na Slovensku a veľmi im držím palce v tom období, ktoré nás ešte čaká v tej logistickej operácii zabezpečiť vakcináciu obyvateľstva. Myslím si, že to, ako sledujem prácu ministerstva zdravotníctva pána ministra, ja mu veľmi dôverujem a všetky informácie, ktoré mi v priebehu pandémie poskytol, sa ukázali ako dôveryhodné a že pán minister, ale aj rezort na môj tomu dôveru. Dúfam, že aj týmto osobným príkladom a ubezpečením, že tá vakcína je skutočne dobrá, bezpečná, presvedčíme aj čo najviac občanov Slovenskej republiky, aby sa dali zaočkovať, aby sme túto etapu a tento ťažký rok čím skôr spomínali už len ako taký traumatizujúci zážitok z minulosti.